19. apríl 26, realita na Slatine, vagónový most. Tak v 60. rokoch potiahli buldozerom tento vagón, koľko má 20 metrov, či 20 metrov. Cesta vedie do obce Hajniky. Za mnou je Pstuša, tam je aj vlaková stanica. Nájdete to na mapách tak celé dobré. A tu už je smer Poľana, tu máme tiež samozrejme pod Poľane celé. Celé dobre, takže smerujem do Hajnikov. Tak, opačnej strany. Pozrieme sa aj z okna. Slatina 55 km dlhá rieka, končí v Hrone, ešte pár kilometrov, ešte mu chýba Výglaš, Zvolenská Slatina, Zvolen. Takže nevykľaňte sa z okien, lebo vám otrhne hlavu. Je perikrózo Porgersi. To bolo vo vlakoch, starých vlakoch na Slovensku, v Československu. Splavovanie asi nie, vody je málo, možno byť najlepšie by bol teraz Ipela Hron. Tak, Pstuša Hajniky, vagónový most do 60. rokov, no nejakých 300 metrov od vlakovej stanice, takže bol to výkon, ale tu bol dostatok techniky, podpolianské strojovanie zariadení, tu bolo veľa mechanizmov, takže asi to nebola až taká náročná úloha. Ešte pohľad zo spodu, či nie je deravý. No dobre, to bude celé ako. Tak, Slatina ešte raz. Podpolianská rieka. Nedeľa po kostole s priateľom a to je už tomuto záznamu koniec. Ďakujem za pozornosť.